Kolegyne, milí kolegovia, dovoľte mi, aby som v mene organizačného výboru vás všetkých srdečne privítal na tom našom stretnutí. Je 10 rokov, čo sme takéto stretnutie organizovali a je 35,5 roka, čo sme 31. marca asi o 10:30 vyšli z domu umenia a rozišli sa po celej republike, ale môžeme povedať, že po celom svete, pretože takmer na všetkých kontinentoch sú naši spolužiaci. Prvnež by som chcel ďalej pokračovať, tak by som chcel poďakovať Ľubovi Vintasovi za to, že by pánu vedľa Jankovi Janovskému Evka Čelárová nám držala palce. Tak sme ju nezaťažovali, pretože majú strašne veľa výučby a tak, aby to jej neuškodilo, takže sme to takto to využili. A zároveň tebe, lebo ty si to spustil. Ale tak je. Prvnež by sme sa tak rozhovorili, dovoľte, aby som privítal na našom stretnutí pána docenta, doktora Petra Korima, prorektora pre rozvoj Univerzity veterinárskeho lekárstva alebo našej univerzite, ktorý je v zastúpení pána rektora, ktorý má plné povinnosti, pretože, ako viete, univerzita v súčasnom období oslavuje 60 rokov od svojho založenia. Takže vlastne táto univerzita je tak stará, ako sme my. Takže vieme asi posúdiť, že jaká je a podľa našej kondície, akože, či je múdra, či na nej pracujú múdri ľudia, či máme múdrych študentov a podobne. Takže, a či je dokonca zdravá. Je to dáma. Je to dáma, áno. Vítam a potom pán rektor nám na znak úcty vám sa rozhodol nám venovať všetkým 6. ročnicu našej univerzity, ktorá bola vydaná v tejto príležitosti a tam nájdete všetko to, čo je za ostatných 10 rokov sa udialo na tejto univerzite. Ja chcem sa na takú cestu ešte raz pánu rektoru poďakovať. Myslím si, že to je veľmi pekný darček pre nás a vo voľných chvíľach, ktorých myslím, že máme dosť, takže budeme čítať a pozerať na novú generáciu učiteľov, ktorá je na jednotlivých katedrách.